Vy ste mali dosť náročný program. Predvčerom ste ešte hrali v Kravažoch. Medzičasom zraz v Bratislave, led do Fínska. Čiže ako ste sa vyrovnali, vysporiadali s tým náročným programom? Koľko vôbec hodín si bol doma a čo si stihol za ten čas? Tak celkovo som bol možno dlhšie doma ako ostatní, keďže sme to mali celkom blízko do Puchova z Kravaž. A ako je to náročné, mali sme vlastne, niektorí chalani už boli v Piešťanoch 2 týždne, my sme boli vlastne v Žiline týždeň a v Čechy a hneď takto treba rýchlo prepravovať, doma sme neboli, ale proste také príprava pre majstrovstvami a podľa mňa nám to pomôže, aby sme sa tak ucelili ako celok, aj trénovať nám treba dosť, pripraviť sa, takže podľa mňa je to dobré. Jasné, že alebo s tým lietadlom vlastne lietam celú sezónu, keď letím vlastne do mojho klubu. Je to síce krátka cesta, ale dosť náročná. A myslím si, že sme to v pohode zvládli. Teraz sa budeme pripravovať tu na dôležité zápasy proti Fínom a Švajčarom. Myslím si, že to zvládneme a pojeme na majstrovstvo sveta najlepšie pripravení. Prvý tréning po príchode, aký bol? Bolo ešte na ňom cítiť možno únavu z letu tým, že ste sem prileteli len prakticky 3 hodiny pred začiatkom tréningu? Tak určite bolo cítiť únavu, ale myslím si, že dneska sme to vykorčulovali a zajtra bude veľa lepší ten tréning. Zatiaľ si to len krátko, ale nejaký prvý dojem z tohto areálu vo Fínsku, vo Vierumaki? Tak podľa mňa je to neskutočne pekný areál, lebo vlastne všetko je pokope tu, proste je tu hala, je tu proste bežecký areál, je tu proste hotel, všetko na jednej hromade, takže podľa mňa je to veľmi pekný areál. We'll be right back.